Kdo ti je na nechod? Není to tu vidět. To tak mi drbe, že to otrhnu. No, to čo? Funguje. No, jen ten ide s tým rogalom skús. Neviem, či nepôjde po celej skúzi, sem bližší. Ide sa tam. Sa otáča. A čo ide po ceste, ty kokos? Nie, nie, ide štartovať. Dobre, že už to funguje. Dobre, hento tam bude, ešte treba možno sem tam preštelovať tie baterky. To zatáhne všetko až na ten regulátor, ale všetko som už onde, tak možno, že... Pozor na to rogalo. Tam sú lietadla. Joj, no malinký si ja, vápal. Tak ale, oni si to ide chvíľu, dať si to zlomím. Pozri, to nemôžem ani prúbať, lebo to hneď. Ale normálne mi aj zvahla to. Čo sa bojím, že sa volá čo otrne. Normálne, čo sa bojím, že ale... Ale však hádam, už by to mohlo volať čo. Tak ale normálne jazdy sa neprekrúcaj furt, bože. Keď mňa to baví. Tak teba to baví a potom je to zase to odlomíš a už to nebude baviť. Potom si budem musieť kúpiť tú tyčku. No. Len si daj pozor na tie baterky. Čo? No, aby si ich nevymlátev na čisto. No, už. Aj.
Kaká parka to dana, tomu okorí za to. No. Dobro, končíme. Končíme. Hačí to. Aj som otrhol to. Čo? Pozri. Čo si otrhol? Celý krík. Tak to sa prekotel. To moje umelecké dielo. Umelecké dielo som otrhol. No už máme, ale toto sa asi nebude dať tak, aby... Lebo vidíš to, keď sa aj prekotím, to... Jako ono to skáče, jak drak, no. To najlepší bez toho. Tak ale to nemôžeme dať preč. Prečo? No lebo. To je tam napojené? Áno. Tak to odstrihnúť. Dáme tam taký šrof, čo je z druhej strany, čo prejde až na druhú stranu a matku. Alebo. No lebo to, toto vidíš, toto prekotím a to hneď do mňa. Natočila si aspoň... Aspoň volá čo, však si vybereš z toho, čo som natočila. Ako to ide jak profe. To pridáva. To sa prekáto furt. Toto milujem, toto auto. Konečne, že to ide. No dobre. Končíme. Poďme. Však ten dalen stop. Neviem kde. Však sentím. Áno.